Známy český youtuber s viac ako 1 000 000 odbrzení. Počas jeho viac než 10-ročnej kariéry mal veľa kontroverzií, ale táto bola najšílenejšia. Asi si myslíte, že to je o jeho drinku, fizzy drink s veľkou koncentráciou cukru a ďalších chemikálií, ktoré nie sú veľmi dobré pre deti, jeho hlavní diváci. Ale táto kontroverzia nie je o tom. Ste si mysleli, že tá kontroverzia je o jeho ukradnutých nápadov na video a náhľadoviek od youtuberov ako MrBeast? Nemali ste pravdu. Tá kontroverzia nie je o jeho závislosti na alkohole, ktorú síce nemá, ale tento pán, ktorého som stretol na ulici, si to myslel. Nemyslím si, že ten pán bol veľmi múdry. Neviem ani, že či vie, kto fizzy je. Veľa ľudí teraz rozmýšľa. O čom je tá kontroverzia, o ktorej rozprávaš? A toto je otázka mám odpovedť. Nebojte sa. Poviem vám ju o minút, ale ešte predtým by ste mali dať odber s hociakou časťou tela a komentujte to. Najmilejší koment opinujem. Dôvod, prečo Fizzy bol cancelnutý, je, že urobil príliš dobrú pesničku, ktorá sa volá Planéta Zombies. Každé jedno dieťa v Česku a na Slovensku to spievalo. Ja si osobne myslím, že to je banger. Ďakujem veľmi, že ste toto video dopozerali do konca. Dajte like, odber, to je viac videí ako toto. Peace.